To si si fakt myslel, že ju len tak zahodím? Čo ma nepoznáš? Vďaka Slovensko zálohuje si môžeš na kopku vychutnať svoj obľúbený drink. Úplne bez výčitiek. Basket možno nie je moja parketa, ale zálohovanie áno. A ver mi, keď ti poviem, že zálohovať sa oplatí tebe, ale aj prírode. Veď sa pozri, aké je to tu nádherné. A ak chceš, aby toto také krásne ostalo, musíme spolu zamakať. Ak nenájdeš na kúpalisku kôž na zálohované obaly, tak plechovky a petky nekrmč, ale odkladaj a vráť ich v obchode. A ak majú na kúpalisku špeciálne nádoby na zálohované fľaše a plechovky, tak ich neháč do plastu. Radšej sa prejdi k tejto krásavici. A keď môžeš, tak pomôž aj ostatným. Tak do toho poď so mnou a ponor sa do zálohovania aj na kúpaliskách.